tohto roku sme sa rozhodli preto, lebo sme po 20 rokoch si povedali, že skúsime zopakovať, čo bolo pred 20 rokmi, ako sa nám to podarí teraz. A nakoniec som zistil, alebo zistili sme nakoniec takú zvláštnosť, že my to hráme po 20 rokoch, ale nemôžeme to hodnotiť. Takže si to hráme z chuti a hráme to tak, ako to sme hrali pred 20 rokmi, hádam, a dúfam, že to tak aj bude. A tak ako vždy, Strážske divadlo si hraje, hraje tak pre ľudí od srdca, a aby sa ľudia zabávali. Ja ho len tak kvoto! No ešte si idú, sa idú sľubovať! Jaj, kde si, Anča, že ti hlavu vytrútim! Anča! Sú tu niektorí herci, ktorí to hrávali, ale nehrajú tie role, ktoré mali predtým. Predsa už vek sa na nich teda ukázal svoju tú pravú tvár, kedy niektoré herečky sú krajšie, ako boli predtým, a preto sme ich obsadili do tých vážnejších rolí. Vyplakali tak od radosti. Máme tu aj mladšiu krv, sú tu mladí herci, ktorí v podstate začínajú, niektorí dokonca majú úplnú prvú premiéru svoju, takže držíme im palce. Včera myslím si, že im to išlo celkom dobre na generálke, a teraz pevne verím, že to dajú tak, ako majú dať. Fú, riadna tréma, u mňa určite, a snaď hneď, ak vidím na javisko, že by tá tréma, tak jak tu rýchlo pôjdem, tak by aj tak rýchlo odišla. To aspoň v to dúfam. Tak kde išli? Podaj ich fras trýmal. Tietka Kalinovie tu boli. Hádam s nimi. Tietka Kalinovie? A tam má odvahu ešte aj sem prísť? Ale, Štielko, no? Už nie sú tá, čo boli. Nie sú? A čo sa dali prebliť? Treba vyskúšať aj iné veci. Treba skúsiť napríklad aj toto divadlo, ako je tu Ozvena v Strážoch. Oslovili ma náhodne, a tak aj náhodne som aj prišiel, a veľmi sa mi to tu zapáčilo a som veľmi rád, že som tu a dneska tu môžem účinkovať. Ako na sľub, ktorý som ti dal a ktorý zachovám. Ale to je jednak z dlho, Miška. A prečo, Miška? Prečo už teraz? Dobre vieš, čo medzi mojou a tvojou mamou. A ja som im to už sľúbila. A toto by malo byť dôvod nášho trápenia? Tak na to sa ja ešte teda pozriem. Herci sú tu všetci vynikajúci, perfektný kolektív, výborná partia, a som strašne rád, že mám tu možnosť tu s nimi dneska moju premiéru začať. Strážske divadlo má 130 rokov a s určitými prestávkami vlastne stále funguje v tej klasike, ktorá je. Čiže teraz by sme mali mať, tuším, nejakých 131 alebo 132 rokov výročie. Ale rozbroj tu nikto robiť nebude v mojom dome. Ani ja, ani nikto iný. On do službu dopustia. A ty sa už berstane. Ja ťa neštrpnem v mojom dome. Ale tebe nikto nenakázal môjmu synovi ženu žerať. Ale za to ty ju nemusíš vyháňať. Ja ju sama potrafím. Ale už sa berie. Sme skúšali, experimentovali so všeličím možným, ale tak ja si myslím, že títo naši diváci nám zbaliznú všetko a oni sa tešia už len na to, že nás uvidia. Určite majú svojich obľúbencov, lebo ja mám taký pocit, že niektorí chodia na divadlo, vlastne naučili sa chodiť len preto, že tu majú svojich známych, svojich blízkych a vlastne ľudí, ktorých poznajú, a ten pocit, že tam tento je môj kamarát, tá je moja kamoška, to je moja kolegyňa, tak je to pre nich také iné, lebo keď prídete do divadla na cudzích ľudí, ako dobre, užijete si kultúrny zážitok, to je určite, ale to, že toho takoho poznáte, tak si myslím, že to je pre nich strašne fajn. V Strážach divadlo sa zachovalo a funguje preto, lebo sa v Strážach ľudia radi bavia. Tak, jak majú radi napríklad štolne, majú radi pigu, majú radi strážske hry, majú radi divadlo, a strážanie majú radi ľudí. Aj keď niekedy to tak nevyzerá. Tak, jak v ženskom zákone. Tietka, častokrát vás prosím. Ani počuť. Ja sa nepýtala. Ženi, majte, že rozum, nemusíte, dievča. Dobita, nemá rozum. Nemáš ho ani ty, keď ideš. No, to je ten ženský zákon. Aj spôsob.